Nie sú európske servery, myslím, na Rainbow. Robert, toto je jedna z najväčších hier na svete, ty kokot. Jasné, že tam budú mať aj inde servery, ako iba po Frankfurte. Hej, no aj tvoja mater je jedna z najväčších na svete, tak je to špiču. A tvoja najväčšia Nejaké divné pohyby sa mi zdá. Také. Dlho asi nehral z toho hru. Hej no, ale šperka mám furt dole, lebo je teplý. Ale som aj teda, neviem, čo sa tam. Nie, mne sa práve že zdajú normálne. Mne sa zdajú, že sú až moc hladké, by som povedal. Hladké. To je iné hladké. Tvoja mamina. To je joke, to je joke. Ja si ťa kvôli nemu odpravím. Tak by ste chceli vedieť, čo hovoriť takéto. Aha. Daj mi boost the house. Daj mi boost the house. Musí byť veľký failure pre svoju rodinu. Keď proste oni idú po chodbe a počujú iba. 5-7 z mojej mŕtvoly. Že ja musím byť veľký disappoint pre moju rodinu. Doprava, dobre, Robert, kaži na to. Serem na to, lebo... Nie. Vidíš, by ťa za to. No bežne, však som ani netrafil, starý. Trafil si ho. Fakt? Ja som, áno, strel som do našeho. Áno, strel som do našeho, lebo som nevedel, že to je náš, lebo som tam nestihol si tej meno. Rokko, prečo si to nedáš po našich? No poď! Vyjebal do ryti za to, poď! Čakám, prídi! A potrestaj ma, čo ježiši. Robert! Čakaj, čo? To si nečakal, čo? Dvere sú zavreté, takže čo? Rýchlo nakúpim. Nemôžem skákať. You left the bison. Nič, rozjebem vás. Zase pušujú Bčko podľa mňa. Ale nemám kde to hádžu z toho. Vidíte, kde je Tvoja matku pušujú. nám ide bomba, kde. To je ten typek, čo som ho busnul, čo dal tie 3 killy? Jo. Nedívajte sa, mám skill issues. Lebo ja som tam ani nebol, ja teraz vychádzam, hello. Vy ste boli živí, dobre. To máš sam... Si zebrala kačka. Instantne si musel o mne mysleť, že som jebnutý. Kámo, keby vidíš, že tam robí viac, tak kámo, ver vidieť si taký strašný. Ale Robert, do tebe si myslia kvôli niečomu inému, mne si... Byť samo, inak ty si mal minulé otvorené okno a my sme išli, neviem s kým som to išla som na vlak a my sme ťa počuli až tam, jak je tá firma, vieš, až tam sme ťa počuli bez srandy, bez srandy. Fakt ti hovorím. To až akože úradu pomaly. Áno. Maroš normálne ho počuje. Iba na vetračku otvorené okno, ešte si pamätám, lebo som sa otáčala, to bolo kúsok fakt týchto záujmy. Zase seba, neviem, jak sa volá. Šperka normálne, centrovky uzemák. Dohod. Je to divajú jelenie rujú, to šperka kričí. Jaj? A ty čo si rozumel? Čo? Čo si Ty rozumel? koko, ten ho odpravil. To bol joke, ja to nemal nejak... Však ja som povedal, že to nemajú jelenie rujú, to šperka kričí. Ja som ti nerozumel. Je to, ja viem, ja vrajme. Pičus? Áno. Ale normálne šperka vraví na celé kýstu sa huláka, ty kokos. Ja už živi nepúšťujem. Ja som minule tak jačal, keď som mal ja otvorené okno, keby som bol ja na tej lokácii, tak to by bolo asi viac počuť ešte. Si pamätám, že to je dosť huláka. Keby som niekoho teraz odpravil, to by bola halus, že? Chalani, ja neviem hrať túto hru. 1 minút. Mám ešte väčšie skrytky. Ja jem, kudíky. Ja som videl dvoch, samo zabil ho s DZ Diglom sám, ja som ho ani raz neniknul toho typka. Ja som videl jedného, ale to som nedotkol.
pičo, to čo mi dal však. Len ten gombík. Dobre, on crouchuje a ide a dá mi hlavu proste. Ma odpraví iba tak cink. A zomrem. Videl som. Jeden si videl, druhého si. Ja som videl jedno, a druhý má tam monderitky, no. Chcem povedať. Joj, ty buzerám! Naľavo. Sám za ktorý. Ty si čo za kokota? Ty si ho nezabil. Však Však na kos, 590 bol. Nebeh ti. Nechápeš? Kamo, to je Eagle? Počul si niekedy Eagla? Daj to znova. No to už na hovno bolo, ale kamo... Proste musím načaržovať, to nejde. Kámo, ja neviem. Bold Eagle. Robert, busni ma. Ty mňa busni samo. Mŕtvy som, že? Tak nečakanie. Pikni ich a vystrelaj ich všetkých, nabehni na nich, napravo. Robert, pikni ich. Videl si. Akačko, a teraz už dole na schodom. Počíti sú už na Ačku. Dobre sa. Áno, momentli na Ačku. Drž piču. Budem najradšej sa vidím, ako vystrelili úplne krásne do takého a Robert do mŕtvoli. Ja som hľadal bombu, tak som si ho nevšimol. Samo nikto nežije. Ja som mŕtvy. Drž hubu. To kde šiel ten kokot? Ak je toto Eagle, tak kliker toto je. Dobre, pozor. Teraz si hneď vygoogli, že Bold Eagle Sound. Hneď túto chvíľu. Googlím. Bold Eagle Sound, alebo Bold Eagle Sound Effect America, ja neviem. This is America! Dobre, musím si kúpiť už defuse skill, lebo už vidím, že to začína byť problém. Bold Eagle Sound. Dúfam, že to píše správne gramaticky, ak nie, tak ti odstrelím teraz z hlavičky. Nie, on napísal, že Bald, Agle. Kamo, ne, on napísal Bold. No, možno troška. Jak sa cíti, že som po tebe hodil Flame. Molotov. No proste ich takto vykempíme a odpravíme ich tu všetkých. Fuck outovej. Ja on kempí zozadu. Nie, prosím, zabij ho. Ďakujem, Robertko. Zober akačko, rovno mi ho môžeš hodiť. Ďakujem. Nie. Neháč mi ho, prestaň. Tam si ho nechaj. Kapsu. Ja som ti ho hodil, ale nechcem. Jaké akačko? Čo? Si niečo hádzal, prosím ťa. Akačko. Tak háč. Neškoda. Throwing flashbang, do nás počnú. Neviem, ale hodil som granát do jedného priamo. Napravo je jeden granát. No, troška som ich tu vypleskal. Hej, no. No trošku damage s granátom. A ja som do neho hodil granát, doslova. Ja som, jak oni pikli, tak ja som tam zrovna vtedy jebol granát. Minimálne dvoch to hitlo. Yes, sexy. Sexy flashbang. Chcem to do riti, totižto. Dobre, to bol oheň za všetky peniaze. Takzvaný životný. Myslím, že Bčko idú. Ja idú určite Bčko, traja Bčko. To je životný flashbang. Sme im dali vlastne jedno kolo, že? Robert, kde si bol? Si zase si najebaný. Robert, ty si šetoval. Ja to, že budú tu blízko, že to budú držať zadu, tak som sa odbehnúť, ani ja som vedľa nich. Fetka. Proste Robert je fetka. Čo sa deje? Nie, Neviem, fetka. čo sa tam varí. No fetuješ. No, kokot. Mám ťa piči. Proste zdrogovaný kokot. Feťák, skurvený.
tú hru tak dlho nehra, že neviem už strelať, neviem. Čomo... Už si niekedy vedel? Troška. Dobre, predpokladám, že tam nie sú. Ne, ani snáď. Nehovor, lebo ja kempím bečko a nikto ma tam nemá. Tak ma si budú... Logicky! Neviem, že tu za mnou. Jasné, ten buzarant skurvený vyjebaný s plesnými, vedel, že tam idem. Ja si sám si neverím. Naľavo jeden hore. Naľavo. Počujem ho. Zvoli dvaja kokoti. 4 žili, Robo. To bolo isto kvôli tomu, že to boli dvaja. Dobre, áno. Navypravaj si. Klamstvá a lži. To šperka, ťahaj, kokot, keď si taký múdry, ťahaj! Čo mám ťahať? Kokotci? Bustni ma. Dobre, poď. Nebol si ty revolver, hej, keď sa ty... Mal minimálne určitú chvíľu revolver. Ja viem, že má revolver, pretože si predal svoj M4, lebo to zná na neho. A teraz nemajú štvorku. Kde sú? Smokujú Bčko. Ne, ešte mám asi na midi, alebo jedného aspoň. To si ich odpravil celkom, Boris. 50 cent, ešte dvaja sú na midi, a keby si sa pýtal, tak práve som strelil do jedného s brokovnicou na takú blízkosť, že tam boli asi... Kde je bomba? Na mide? Spadla na Muciho. Na Muci. Aha, dude. Nejaká zbraň. Nepýtaj sa sama. Nepýtaj sa sama, nie. Liziela. Robert, busni ma. Aumnau, za prvé, hen tam to nehodíš, lebo tam by si to musel hodiť tak perfektne, že až. Zistil som, A za druhé? potom je naľavo. V tej Dobre, vieme. miestnosti. Je tam ešte jeden. To neviem. No nie, vôbec sa neviem. Mám veľa vecí predtým. Bol tam dole. To nevadí, Oni išiel. ho zabili dole, si myslíš. No, neviem čo s ním spravili. Či mu penetrovali. Sledovať Robert. No vidíš. To bol lak. To bol vlak, tak jen mu strelíš do hlavy. To na toho prvého to bol, ale po druhého už nie. Naľavo je jeden vzadu úplne. Už ho vidíš. Ale ja som nečakal, ani ja som ho nevidel, lebo som posunul presne podľa mierika. Ja viem, jak sa posunul do piče, nemusíš mi to vraviť. Opticky. Nemusíš, odpravím ťa tu, hej! Tomo? Výmena. Čo chceš? Hoď mi hento, ja ti hodím toto. Nie. Pustite ma. Dobre, bude. Pustite ma! Nemusím ma púšťať. Bacha, granát. Nikto. Dobre, sme to takto vybehli. Na bečku. Na rýchlovku. Bombou, hej. Dobre, však ja tam bežím. Celkom 50 cent, nebudem klamať. Teplý buzarant, skurvený, vyjebaný, splesnený. Koko. Menší zamierovač nebol? Dobre, ho odpravil. To vážne. Iako necháva si vážne do piče. Vážne. Ste to takto rozjebali. Úplný tupý kokoti proste. Som halúzi, že máš 3 damage viac ako ja. No? Iba. Znamená, že som lepší. Ale pozri sa na tie killy. A na tie smrti hlavne. Lebo mám najmenej smrti z celého týmu. Čo znamená, že som najlepší. To je
Spievaj. Ideš Boris, ja ťa backujem up. Kde sú tie Takhle kokot, ja som ani niho nevidel do čo zás. Našťastie som mal armor. Ja že už ho nezabiješ, vieš, keďže vyšiel... Jako ma on zastrelil? Neviem, ja neviem Lebo on úplne. sa díval pred seba. Kto má bombu? Na bečku? Na čnáčku? Plant! Že Romier nikto si nezabil. Prosím? Prosím? Nie. Prečo? No mám skill issues. Prečo? No mám skill issues. A prečo ich máš? No mám skill issues, neviem, proste skill issues. Ty pičo, to ma dobre odpravil. Ide tam, kde som bol ja. No hej, Dom sa pozera dobre. A Muči dostal hlavu jak kokot. To čo začal? Čo zapel? Neviem, on To nevyhrá ani keby zapel. A zahrial sa asi, ja neviem. Asi ho AVPčko zobudilo. To nedá ani keby zapel. Jump To neprežije. Nemal nárok. načasoval možno. Nie. Nie. No proste nie. Tu máte niekto bombu, mám vás piči. Ja tam bežím za kačkom zase. Myslíš, že Hádem cez hento flashbangy. Vieš, ty ideš tam zať flashbangy? Ja hodím cez hentam flashbang, cez ten hor Molotov. a nabehnem tam. Hodím tam molotov, že sa nabí. Hodil som ho dosť. No, to som hodil dosť dobre. Kde bol? Za vami. Snáď ho otočil, ja som myslel, že on... Ja som sa díval, že odkiaľ vystrelil tiež samo a zistil som, že on bol hneď vedľa takých debilín. A To vážne strieľal hentam s čiernym okolím. Proste Kam negri ideme? skurvený. Ideme, poď. Neviem, zoberte si akačku a idete. Nádhera. Idú draci. Boom. Dobre, iba drak. Len ten močí, čipičí, či je ešte tiež drak a Robert je proste teplý kokot. Hovorím. No proste buzerant. Ja. Toto bolo ľah, kamarát. Toto bol ľah. Pipi, Prasa. No, keď to bol lak, tak sa zabí. Proste vystrel si mozog. pipi, Vystrel si mozog. pipi, Pipik. pipi bizon. Pipik. Pipik. Sa zbojím. Ideme všetci na center. Flashujem tam. Kto nevidí? Ešte tam je jeden, keby ste sa pýtali, hej. Kde je? Ako to zabila M4 nejakým červeným skinom tam je na zemi. Ešte tam je jeden čávo, niekde vzadu, nevidím. Jeden ze zadu? Ne, to je moči. Močiš? Kam ide tá bomba? Nech ide. Na bombu. Blazy! Nejde na bomb safe. Ja, you should blink next time. You stupid fucking... Kill you! Nechcel som zobrať digl. Bol tam taký krásny diglik. Ja som ho nechcel zobrať. Lebo beriete teplý. Neviem, tak som si vymyslel, že berete proste teplý. Buzerant. Sexy. Kto chce zabiť? Zomrete! Koľko burn damage som vám dal všetko. Robertovi nič, to je smutné. Jeden je na krabicách, hej, keby ste sa pýtali. Lenže... Víš, že sa above on the bloody cave. Jeden je hned napravo. Ja. Ja to beknem. Robo pikni. Robo pikuj. Živá obo. Ja on nešiel do rytílu, to si... Postrel. Robo, všetko bolo na pôl. Jak som ich tu vylúpkal? Všetko bolo na Dobre, Jak také mrtky.
Jak také špinavé mŕtky som ich tu vylúbkal. Nakto sa to robí, chaoši. Ja už som šiel brať ten zo zeme nožík, kam. Ja nechaj to tak, Štyrka. A ja nechaj to tak. Proste môžem brať nožík, že jupi. A ty kokos, to tu má nožiky. Chalani, to čo tu je na zemi, vidíte to? To bola halka. Vykalkulované, neboj sa. Kam oni tam podskakujú moc... Uhenie! Ja ťa odstrelím. Dobre, henta musím už nestiel dať. On je henta, máš vzadu? Ja neviem, ja som zomrel cez krabicu. Ja som zomrel na krabicách, typek bol. You don't have bomb. You do not have bomb. Kývol ti. Tadam. Kamša? Či čo? Kamšo? Can you repeat that, man? I didn't understand you. Pididi. Dididuido didina. Dididido. Jaj, skoro ty sračka. Boha. Diddle, is diddle. Nič. Kúpte si všetci fleše a ideme ich tam hádzať proste cez ten koľ. Dva fleše a proste ich tam nahybeme všetci. Na čo mám mieriť? Tam. Na klouže, hej? Flashnutý bol. No jasné, že je flashnutý, kámo, keď kus hovna môže vidieť reálne. Ja som úplne čakal, že bude hentam. Hlavička. Že? To ma zabil, hej, dobre, nemá si, že naši. Ale si molotom. Ja som si, myslím, že to na striefnom smohu, keď tam všetci do toho strieľali. Ale tak ten molotov, on vlastne smog. Aha. Potom som nevedel. plentol na bečku, hej. Moči, ty si fakt kus kokota. Už to niekde úplne do piče. On pôjde cestou. To je ďalko. Taký vychne, som zistil. Neviem, ja som ho počul, že... RUN! It will explode! You're killing yourself. You stupid nigga! You have suicidal thoughts. Are you retarded, man? Tu niekto dostane bombičku. Ja viem, čo zrobím. Ja tu vidím. Čo mám? Prasný mi ruku, som nevidel, či mám kúpiť Pepe Bizona, alebo to druhé. Ale nedívajte, hej, urobíte, že... Tento neviem, kto zrobil, ale ostrelte sa, prosím vás. Háďem flashbang, hej, nechodí tam ešte. Teraz, cez ten smoke. Všetci pušujeme, poďte. Naľavo, za tebou! Je dobré, niekto ho nezabil. Tam stal terorista, ja som ho nevidel. Ani ja, preto som myslel, že niekto zabil. Ja som tam stal, dokiaľ ma neodpravili proste. Videl si ho, Robert. Viem, videl som ho, Videl si ho tam aj za tebou. Za mnou som nevidel. Si nevidel ten tieň. To som... Ne, nevidel. Za mnou som nevidel, tam vpredu som videl, tam som chcel... Ja. Nie, ideme na dole. Steel pipe, you can't shoot through that. Metal. Ja paketa tu kota. Ja kaputa pakete. Boha, ty si krivý kokot. To hovorím najlepšiemu hráčovi ináč z nášho týmu. Look at leaderboard. Look at your mom, bro. You might see a little scar. You don't have one! From my nails, bro. My tu pičujeme nejaké malé decko proste. Z Uzbekistanu alebo čo. Ty si myslíš, že to je najlepšie, kamo? Strelil do sama. Prečo hráme to? Nevidíš? Neviem, Kokot. pravdu. Nevidíš.
Kaleši, podľa mňa by sme mali rašnúť druhý site. Že Ačko podľa mňa by sme mali teraz rašnúť. Neviem, ja som išiel len tak na mid brokovnicou, vieš, ale... Ja, tam je z nejakého dôvodu. S bombou. No, bomba nerašuje druhý. Have you thought about going to a comp, man? Dobre. Hej, stávaj predo mňa, ty debil teplý. Postav sa predo mňa a čakaj, kým ti strelím hlavu. Odprav ho, Robo, otoč sa odpravo. Rýchlo, čím žiješ, odprav toho ja. Samo odprav toho ja, rýchlo. Tomu nedalo hlavu! Tak oni vás odpravia. No ja, čo zrobiť? Moju brokov... Môžeš mi vysvetliť, jak ho to neodpravilo hento? Samo zapištelo sa to, že si dal hit, ale ne do hlavy. To bola čistá hlava, kamo. Nejdem sa k... Suicidal thoughts. Čakám, to je terrorist timeout. Je najlepší hráč sa odpojil? Nie, je najhorší. Nie, najlepší, hej. Neviem, náš... Asi nám chcú... už sa vrátil. Nie, nevrátil, vlastne, to som pozeral. Ja som pozeral na ja. On je proste buzerant a má takú istú profilovku ako ten buzerant. Robert, prestaň. Robert! Tak sa tu robíš. Publiku, neviem. Prečo si honíš, Robert? Neviem, nechce sa priznať, nechce povedať. A on iba... Vy máte kamery? Ste v mojich stenách? Ktoré stene ste... Nič, ja idem srať, kaloši. Akože ide. Ja viem, že máš skoliózu, ale nemusíš to ukazovať až tak. Neviem, prečo on má demenciu, kamo, tak max. No, pretože si sa vmutol mentálne. Mentálne, Je fakt mutnutý a celú dobu tu na nás hovorí. Počul si sama? Čo? Však oni... Nechaj Robo, akože počul si kedy samo? Boris sa chce hrať na to, že som mutnutý a že ma nepočujete, vieš, tak a posral si to práve teraz šperka. Počul si ho teda? Či nepočul si ho? Si jebnutý, kamo. Ak šperka povie nepočul, tak šperka končím s tebou. Nepočul som ho? Ja tu chcem vedieť, jak skončíš so mnou, kamo. Ja iba vidím, že Robert sa na mňa zazera. Poďte, prosím vás. Áno, Robert, neuveríš, ale tie grafity sú dajú sa pingovať. No shit, bro, really? That was a thing? Nice shit. I'm going to kill them now. And kill my son. Obviously. Že Robert, mohol som mi povedať, že tam... Fera. Ja som nikoho nevidel, kam ja som začal strieľať do prázdna a do mine hlavne, myslím. Som ťa aspoň nepočul, možno si povedal, čo si, ale absolútne som ťa nepočul. Že... Musím... To zabí, no. Pozri, či som si náhodou nemohol. Dobre, to je isto iné. Oni to nejak updateli, changeli. Robert? Povedz mu, že není zaujímavý. Ja si počujem, no hej, už ma počujem. Hej, nikdy si ma nepočul, nie. Nikdy si ma nepočul. Robert, díky, že si mi kúpil. Ani za čo. Oh my god! Zajav si došlo tu, dobre? Ja ti... Guys, let's next round rush A. Easy, they're not gonna expect, please. We are rushing mid like every game. Every time, every round. We should rush A and it's easy. No to keby som mu dal hlavu, tak by som akože bol JL normálne. Áno, idem teraz random vymenovať. A dúfam, že ja neviem, že si na to niekto vyhľadí.
GG. Majú free defuse. Akože za ním bol, ale... Dobre, majú. Many men wish death upon me. Blood in my eyes and I can see what I'm destined to be. Rush A, okay? Lock-in chalani. Dobre. Ďalší Ečko. Čiže Bčka. Ja Čiačka. uvidím, že ešte najprv. Flashne náš celý tým. Hej, ja uvidím. Jak tupa proste opica. Yeah, never expected that one. Hádžem po sebe granaty ako mental. Many man! To je many man, kamo. Jebe ti na hlavu. Fakt pekne kry. Vadil mi. Som ho raz trafil. Raz. Vadil mi proste. Čistý Proste si mi vadil. Snažil sa obklikať a on ma ostrelil. No vadil si mi. Nie, nejdem sa. Zabiješ. Čak ešte je tu moči. Vidíš. Ja hovorím o Robertovi. Močíš si! Robertovi? Robertovi. Neviem, keď Rainbow si mi lepšie, ne? Ak sa nechcem dokonať. Nie! To bol skvelý joke. Jaj, no, to bol skvelý. Niekde si počuť joky, ale dobre. Robert, za čo ti ide? Neviem, čo mi ide. Šprky zajebalo. O čo vám ide obidvom? Šprka už ti ide. Šperko mi zajebal. Ja sa pýtam, o čo vám ide obidvom? Šprka už ti ide. Why so serious? Pum pam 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 pum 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 pam pam pum pam pum pam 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 pum pam.